super. To, že aj teda gastronomia súvisí so sexizmom, ako no to, si prečítala, no, no, to je svätá pravda. Ja keď som mala asi 10 rokov, tak som bola veľmi zvedavá, ako sa dostane dieťa žene do brucha. Mm-hmm. A mala som takú kamarátku o 2 roky staršiu, ktorá bola veľmi taká premúdrela a som sa pýtala, ako sa dostane. A ona mi povedala, no vieš, je viacero spôsobov. Keď napríklad... Tam by to už stačilo. Keď sa napríklad boskávaš, tak môžeš prehltnúť to semeno alebo zjesť, no a ono už to potom v tom bruchu narastie. Takže ja som... Ale vieš už, ako to je naozaj? To som si dávala v puberte pozor a neboskávala som sa práve kvôli tomu. A keď som sa zoznamila s mojim mužom, tak on mi to vysvetlil. A keď cudziemu je to... Nerozsadíš ich tých dvoch? Ešte rozsadím na budúce, lebo už to tam... Drží ma za stehno. Už to tam vrie. A muž to vysvetloval pred boskom alebo po súloži? Aby som sa vrátil k téme. Áno, ďakujem. To Olga odbieha furt.